celé země. Jak tam máte? Tam se trochu protože je to hlučné. Kašeli. Já vím, že jsem to už zkoušela. Kolikrát mě zabili. Kvůli tomu. Když jsem to frontovala, já jsem to kolikrát zkoušela jsem. A furt mě zabili kvůli tomu. Takže nebudem to třeba zkoušet zase. Ale to je to, co se jazelo. Jakože ne. Škoda. Zkoušet se jazelo. Ještě 2 killy a už bude konec. Jsem zvědavý, kdo vyhne. Já alebo Glej. Já, určitě. A easy. Jednou vyhla. Akurát bude mít talu. Vidíte? Tuto, jak dostanem plus 100. Tohoto, tak dostanem 100 krát 100. A to už bude mít talu. A napište mi do komentářů, že tam budeme znát to epikou. To epika tam uvidíte. A napište mi do komentářů, akého byste mi poradili, aby som si dal potom. Tam sú 4 nápisy. Jak viem, Nani, ja vám ich poviem. Nani, Bonnie, potom Glom, jo, Glyph, počkaj, Glyph, Nani, no a potom uvidím. Feda na to nedalo som nebylo. Tak potom uvidíte. A utekám, lebo nenajde. Ne! Utekaj, Jakub! Utekám za mňa. Poďte sa, kým mám potom na výber. Dostanem talu a potom mám na výber týchto panákov. Akého si mám z nich vybrať? Napíšte mi do komentárov, akého by ste mi epika poradili. Bus Glypha, Gloma, Nani alebo Bonnie. Napíšte mi do komentárov. No jak sa máte? Ja som mám dobré. Ja som nešťastný. Pretože dneska som mal hviezdy, jo. Viete, nebavte sa. A lel. Samé zelené, chápete? Lel. Samé lelka. Takže som fakt naštvatý. Fakt som naštvatý. Extrémne som naštvatý. Extrémne. No to už lezo na nervy normálne, jak som to videl, že... Ne. Čakaj. Jakub, som pitomec. To viem, že som pitomec, ale to ešte viac pitomec sa. To nemá, tak ja ešte nie, že tam nemá. Ja som mal úplne životy. Dal mi iba maso. Ja som použila to, takže bežím. Ja vám niečo poviem. Keď sa vždy spánete, nechoďte hneď na stred. Lebo tam sa najviac spavnujú, ale idú najviac po vás. A potom, vidíte, jak tuto ten El Primo, on tu išiel, on ma videl, tak ma zabil. A poďte tak. Mám si, neviem. Cindy. Spajka. Ja na stred nejdem. Ale z živého sveta to nejdem. Iba keď tam bude hodzona, čo to zelené, čo nás zabíja.
Iba tedy pojď. Bonnie. Toho mám na výběr potom. Toho presne mám ďalšie epika. Ďalšie. A potom tak, zabil som ja. A som otravníča. Teda. Jo, som fakili. To je dobré. No! Na čo sa tu svieti? Na čo tu vždy svieti ráno? Máte zauzrieť, tak treba vytáhnuť. Dovidenia. Na čo vám svieti tretí? To moji bledné hatina nechávam sviečené, pretože si mám bude vieť. A niekdy mám tak vylejšia. Epic. Epicou. Ja sa zatiaľ vyberiem na mňa. To je tedy... Dobre. Dobre. Nič. Ahojte.